Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na ďalšiu novinku z dielne Parkside, tentokrát jednoúčelové zariadenie, batériová vytlačacia pištoľ na kartuše. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotnú pomerne veľkú vytlačaciu pištoľ na kartuše pre X20V batérie. V kufríku môžeš vidieť, je dostatok priestoru pre uloženie už aj s predmontovanou 4 alebo 8 Ah batériou, ďalšie miesto pre 4 Ah a samozrejme aj jednu nabíjačku. A kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn a spracovanie pištole pre vytláčanie rôznych kartúš je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Spoje na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tôsť konštrukcie zariadenia. Ergonómia je podstatne na dobrej úrovni, je to pomerne väčší stroj, ale na obojručné držanie nájdeme tu aj pogumované prvky. Je to jednoúčelový prístroj pre použitie na bežných kartušiach, či už pre vytlačanie lepidla, silikónu, akrylu, proste čohokoľvek, chémie, na ukotvenie. Je to spracované podľa môjho názoru výborne, nájdeme tu pár drobností, je tu samozrejme spúšť pre uhlíkový štvorpolový motor. Mohol si vidieť koncový doraz, ak príde na koniec, vráti sa späť, aby samozrejme netlačilo príliš. Je tu samozrejme aj zablokovanie proti náhodnému spusteniu a LED pracovné osvetlenie, ktoré je slabšie a má oneskorený dosvit. LED pracovné osvetlenie je umiestnené fajn, nevytvára tieň nad nástrojom, osvetlenie je ale trošku slabšie s oneskoreným dosvitom. Tlačítko pre uvoľnenie kartuše, ak ju použiješ alebo potrebuješ vymeniť za inú, dostávaš sa na odomknutie, kartuše sa jednoducho vloží a už len používa. Máme tu taktiež 6-stupňovú reguláciu rýchlosti od 0 až po 28 metrov za sekundu, čo je naozaj celkom dosť. A taktiež je veľmi dôležitá sila tlaku, ktorú výrobca uvádza až na 5000 N, čo v preklade môže znamenať tlak až niekde okolo 500 kg na silu. Ak dosiahne maximálnu polohu, napríklad keď je kartuša zavretá alebo zasušená, začne blikať LED signalizáciou na červeno. Je to dobré, aby zbytočne nenamáhalo uhlíkový motor. No a taktiež je dobré, že ak dosiahne svoju polohu, vráti sa o krok späť, aby jednoducho zbytočne nevytvárala tlak a nevytláčala materiál z tuby. Taktiež je určite fajn, že sa dá plastová časť pre vkladanie kartuše vymeniť. Štandardná Parkside pištoľ a krásne závit pasuje. Takže ak by sa ti náhodou aj polámala, môžeš to vymeniť, je to fajn. Ovládanie pomocou spínača aj na 6. rýchlosti je krásne dávkovateľné. Hmotnosť samotného stroja bez akumulátora 1600 g, s 2 Ah 2032 g a 4 Ah Performance 2201 g.
Hlučnosť je závislá aj od navolenej rýchlosti, maximum však niekde okolo 75 dB a na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie. Vytláčacia pištolná kartuše je samozrejme jednoúčelový stroj. Myslím si ale, že v mnohých prípadoch na bežnej stavbe sa bez toho jednoducho nezaobídeš, pretože je potrebné napríklad vytlačiť chemickú kotvu alebo nejaký ten silikón, lepidlo, tmel, proste je veľa materiálov, ktoré je práve dostupný v tomto formáte, v bežnej kartuše. Ja môžem povedať za seba, že za zhruba 7 rokov sa mi polámali zhruba 3 kusy bežných ručných takýchto vytlačacích pištolí. Jedna naposledy pri montáži zdviháku, tá predchádzajúca na stavbe, spodnej stavbe základov, keď som montoval chemické kotvy. Tam som potreboval za jedna druhou vytlačiť 7 túb a to naozaj bola už poriadna makačka. Keď sa dostávaš na spodok tuby a chceš vytlačiť ten posledný spotrebný materiál, vtedy to ide samozrejme najťažšie a môžu s tým mať ľudia problémy, napríklad tí, čo trpia karpálnym tunelom, tak to vytláčanie už naozaj nie je až tak ľahké. Samozrejme sú materiály, ktoré idú ľahúčko, nejaké tmely, špárovačky, tie môžu ísť bez problémov, ale sú hmoty, ktoré sa vytlačajú naozaj ťažšie. Takže poďme sa na to pozrieť. Pripravil som si množstvo spotrebného materiálu od silikónu, lepidla, ale aj chemickej kotvy a taktiež materiál, ktorý je už starý a zasušený, takže sa ho vyskúšame znova použiť. No a poďme na to. Takže vyskúšam chemickú kotvu na jednotke. Na tej jednotke je počuť, že motor sa zopína, on trošku cvaká, ale ide to veľmi jemno. Prepnem na druhú rýchlosť. Tu je potrebné si uvedomiť včas vypnúť spínač, pretože ak ho pustíš tam, kde chceš skončiť, on ešte môže niečo dotlačiť. Takže tá jednotka je naozaj na chemickú kotvu nepoužiteľná. Vyskúšame trojku. Takže pred ukončením pustiť spúšť. Niečo to trvá, samozrejme, kým sa to zastaví. Šeska. A tu môžeš vidieť, tá šeska už bola veľmi rýchla. Znamená to, že pri tej rýchlosti narazilo na kartušu, došlo k jemnému preťaženiu a motor sa zastavil. Sleduj, červené. Vidíš? Takže musíš si správne nastaviť rýchlosť vytláčania. Podľa mňa na chemickú kotvu absolútne ideálna.
2 až 3. Volím znova 3. rýchlosť, kde aplikácia chemickej kotvy bola ideálna. Je potrebné si len zvyknúť na aplikáciu a včas zastavovať tlačítko spustenia. Akrylovým tmelom začínam rovnako na 1. stupni nastavenia rýchlosti. Motor takmer ani len nie je počuť a je vidieť, že to krásne vytláča tmel na 1. rýchlosti. Prepnem na 2. Tu je vidieť, že to dávkuje o mnoho viacej, takže na také silikónovanie, tmelenie určite postačí 1 rýchlosť. Tá 2, 3, to už je naozaj toho veľa. Alebo teda vyskúšať zrýchliť posuv. Myslím, že fajn, vynikajúce na špárovanie alebo iné aplikácie, napríklad v sanite. Pokračujem vytlačením na 4. rýchlosti. A tuto dávkuje už naozaj veľmi a podľa môjho názoru zbytočne, takže 5-6 na tomto materiáli ani skúšať nebudem. Pri riedkých materiáloch sa môže po odložení pištole stať, že bude niečo vytekať. So zbytkovým materiálom vyskúšam 5. rýchlosť. No a ešte nám tam niečo ostáva, prepínam na 6. A kartuša je prázdna. Mňa ešte napadlo prázdnu kartušu vložiť do mechanického vytláčania, aby som zistil, nakoľko dokáže vyprázdniť kartušu akumulátorová verzia. A tu je vidieť, v kartuši ešte môže zostať nejaký ten zbytkový materiál, ktorého tam naozaj podľa môjho názoru nie je až tak málo. Na jednotke je to použiteľné na veľmi jemné dávkovanie.
Pokračujem dvojkou. A to už vidieť, na dvojke to funguje pekne. Motor automaticky sekvenčne spína prítlak. Trojka to už ide naozaj poriadne. A znova na 4. rýchlosti dochádza k preťaženiu. Takže myslím si, že je to naozaj vynikajúco vyladené, kde rôzna kartuša je použiteľná samozrejme na rôznych rýchlostiach, pretože hustota materiálu je rôzna. Často sa môže stať, že pri dlhom skladovaní kartuše môže dojsť jednoducho k zasušeniu. Preto ak takúto kartušu použiješ vo svojej vytlačacej batériovej pištoli, je tu na to zabezpečenie, ak teda je zariadenie preťažené, začne blikať na červeno a nebude sa snažiť motor príliš tlačiť, aby nedošlo k poškodeniu. Za zmienku určite stojí aj šikovný prvok pre odisťovanie, pomocou ktorého si môžeš pištol na vytlačenie kartuše zavesiť napríklad na transportný vozík. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru veľmi šikovné rozšírenie X20 V Team náradia o pištol na vytlačanie materiálu cez kartuše, ktorý ak aj doma máš niekoľko rokov zaskladovaný, dokáže zaschnúť. Ak takýto materiál vložíš do pištole, dokáže sa ochrániť, vypnúť štvorpolový motor a aj mechaniku, informuje ťa cez červenú ledku, že niečo nie je v poriadku, teda vymeníš materiál, nastavíš rýchlosť od 1 až po 6 pre rôzne hustoty materiálu a môžeš plynulo dávkovať rôzny spotrebný materiál. Určite musím pochváliť, že napríklad na rýchlosti 1 a 2 pri väčších materiáloch je absolútne nepočuteľná. Pri hustejších nastavíš napríklad 3 a 4 a dokážeš veľmi rýchlo a efektívne dávkovať už s 2 alebo 4 Ah batériou množstvo spotrebného materiálu iba s minimálnou námahou. Jediné, čo by som tejto pištoli mohol vytknúť je, že ak použiješ kartušu miniežu a prázdnu kartušu ešte vložíš do mechaniky, dokážeš z nej vytlačiť ešte nejaký ten spotrebný materiál, ktorý tam môže zostávať, ale samozrejme to môže byť závislé aj od rýchlosti nastavenia batériovej pištole. Takže to je to jediné, čo by som jej vytkol. Nájdeš ju na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!